Takže my sa tu znova stretávame opäť, ako zvyčajne, kde inde. PMR klub sa zase stretáva na streche, lebo sme skonštatovali, že ideme zase inú anténu vyšpekulovať. Takže dneska sme len v dvojitej zostave, Vega a Emo, no a ideme vymeniť túto anténu, čo je tuto hore na streche, ideme dať dole a namiesto nej Emo kúpil takú zaujímavú anténu, tuto je na zemi položená. Tak som zvedavý, ako bude tá anténa fungovať. Takže pre túto chvílinku je to všetko, no a ja sa potom zase ozvem v priebehu montáže a demontáže. Takže práve robím záznam na detailná montáž antény, aby sme videli. Hej, čiže dali sme nadstavbu, spravili sme taký háčko, aby tá anténa nebola presne tak, ako bola tá predtým, bola trošku posunutá, lebo sme zistili, že tamto ide lepšie trošku vedľa. No a teraz akurát Emo sa snaží túto prikrútiť šraubičke. No, keď aj on je taký pázmek a nedonesie si veci všetké z dola, tak potom sa trápi onými. Takže neboj sa, fúkať mi nebude, lebo som až veľmi blízko pri papulke. No, takže vidíme takto nejako, teraz prehazujeme tú anténu. Za chvíľku postavíme na stoje hore, naspäť na stožiar a uvidíme. Takže pre túto chvíľku sa zase lúčim, no a za chvíľku sa zase ozvem. Posledný krát a po dlhej a ťažkej namáhavej natáčaní a štelovačke sa nám to nejako podarilo naštelovať, takže vidíme, že tá anténa nám musí momentálne sa točiť na juhozápad, čo je dosť také prekvapivé, ale ide to tam všetko dobre. No a dúfajme, je to ďaleko lepšie, ako to bolo a myslím, že hádam to už vydrží takto, ako je to, bude to. No len akurát, že nám ten vietor trošku robí na tej anténe, že nám kmitá, tak tým pádom nám skáče tam aj ten S-meter. No ale to inak nevieme zatiaľ spraviť. Takže pre túto chvíľu je to všetko. No a ja sa lúčim znova opäť na streche.